Ahojky ľudkovia, tak máme tu ďalšie video, tentokrát zo Slovinska. Ešte sa vám chcem ospravedlniť za môj hlas, ale 2 týždne som bola chorá, takže som rada, že vôbec nejaký hlas mám. Tak poďme na to. Boli sme sa pozrieť do historického vojenského múzea v obci Pivka. Ide o rozsiahly muzejný a turistický komplex, ktorý sa nachádza v bývalých talianskych kasárniach z 30. rokov 20. storočia. Ide o najväčší muzejný areál v krajine a jeden z najväčších vojensko-historických parkov v Európe, ktorý spája expozície, interaktívne zážitky a vzdelávacie aktivity. Komplex vznikol v roku 2004 na mieste kasární, ktoré pôvodne postavila talianska armáda. Po druhej svetovej vojne ich využívala juhoslovanská ľudová armáda až do roku 1991. Od založenia parku tu postupne vznikli 4 hlavné pavilóny, nádvorie a vzdelávacie chodníky, čím sa areál stal kľúčovým centrom vojensko-technického dedičstva Slovinska. Múzeum predstavuje široké spektrum exponátov, od rannej vojenskej techniky až po moderné dejiny štátu. Medzi najvýznamnejšie patria tanky a dielá z obdobia druhej svetovej vojny, bojové lietadlá, napríklad americké, sovietské či juhoslovanské a dokonca aj ponorka. Uvidíte tam aj rôzne zbrane, strely, granáty, míny, veľa z nich aj v priereze, takže si viete presne pozrieť, z čoho sa to skladá a ako to vo vnútri vyzerá. Ja neobľúbujem nič, čo sa týka vojny, ale bolo naozaj zaujímavé tieto všetky veci vidieť. Pre nadšencov vojenskej techniky a zbraní to bude naozaj ohromný zážitok. Tých exponátov tam je naozaj veľa a niektoré aj mňa prekvapili ich veľkosťou, zložitosťou. Je to naozaj veľmi zaujímavé a odporúčam sa tam ísť pozrieť. Úprimne, pri veľkej časti exponátov som ani nemala potuchy, že na čo tá konkrétna vec pôvodne slúžila. A som rada, že som nežila v tom období počas tej druhej svetovej vojny a tak, keď sa to všetko používalo. Pri niektorých strojoch sme sa normálne pozastavovali a rozmýšľali sme, že ako ich tam vôbec dostali, lebo boli naozaj obrovské. Ako jasné, že
dajú sa aj niektoré časti zložiť, ale napríklad aj tá obrovská ponorka, ktorá bola neskutočne obrovská. Mimochodom, keď si priplatíte za lístok, tak sa viete ísť pozrieť aj priamo dnu, dovnútra tej ponorky. To sme my nemali. Ale bola neskutočná. Ako kolos, naozaj kolos. To ma naozaj prekvapilo, keď som to videla. Veď posúďte sami. Ako je mi jasné, že už v terajšej dobe sú ešte väčšie a modernejšie ponorky a celkovo stroje, ale pre mňa to bol zážitok. Mňa osobne asi najviac fascinovali tie všetky druhy lietadiel, ktoré tam sú. A potom tie prierezy tých nábojov a mín a striel. Vždycky ma fascinovalo, že z čoho sa to vlastne skladá a tu si to viete pekne pozrieť, že priamo až do tých útrop každého toho náboja. A to je asi to, čo sa mi tak najviac páčilo. Ešte jedna vec ma dosť zaujala a to bola maketa podzemného letiska, konkrétne leteckej základne Želiava. Tá by sa mala nachádzať na dnešnej hranici Chorvátska a Bosny a Hercegoviny. S tým, že už je samozrejme zničená a slúži skôr iba ako urbex. Ale takto nejako to tam vyzeralo, keď sa ešte využívala. Ďalšou zaujímavosťou bola prosím pekne plynová maska pre koňa. Akože videla som už všeličo, ale toto ešte nie. Takže také zhrnutie, určite veľmi zaujímavá výstava. Odporúčam, ak ste nadšencom týchto vecí, tak sa vám to určite bude veľmi páčiť, veľmi budete z toho natešení. Takže čo dodať? Choďte si to pozrieť. Tak verím, že dnešné videjko sa vám páčilo. Keď tak, kľudne nechajte koment, like, čokoľvek. A vidíme sa na budúce pri ďalšom videjku. Čauky, čauky.